Objav spolu so mnou fascinujúci svet ekológie a zisti, ako môžeš aj ty pomôcť našej planéte. Ja som ekovedko a o ekológii viem všetko a prezradím to aj tebe. Dnes recyklácia. Už si niekedy rozmýšľal, čo sa stane s obalom od tvojich obľúbených cukríkov, keď ich vyhodíš do koša? Keď odpad správne vytriedime, môžeme ho znovu použiť. Hovorí sa tomu recyklácia. To je ako magické kúzlo, ktoré mení staré veci na nové. Predstav si, že stará plastová fľaša sa môže zmeniť napríklad na novú zubnú kefku alebo na hračky. Na Slovensku vyprodukuje ročne každý jeden človek 478 kg odpadu. Ak by sme všetok tento odpad netriedili, skončil by na skládke, kde sa len hromadí a znečisťuje prírodu. Na skládke sa odpad rozkladá veľmi dlho. Napríklad plastová fľaša sa rozloží až za 450 rokov. A čo všetko môžeme recyklovať? Plastové fľaše, plechovky, papier, sklo a dokonca aj staré oblečenie. Ale pozor, ak odpad hodíme do nesprávneho kontajnera, nemôže sa správne spracovať a všetká naša snaha je zbytočná. Každý odpad má svoj vlastný kontajner. Modrý je na papier, žltý na plasty, zelený na sklo a do čiernych kontajnerov dávame všetko, čo sa nemôže recyklovať. Keď všetko správne vytriedime, odpad putuje do recyklačných centier, kde sa premení na nové veci. Napríklad taký starý papier sa zase zmení na nové zošity. Recyklácia je teda skvelý spôsob, ako získať nové veci a zároveň pomáhať našej planéte. Na Slovensku sme v recyklácii čoraz lepší. Od roku 2012 sme podiel odpadu na skládkach znížili zo 73% na 39%. Zaviedli sme aj zálohovanie plechoviek a teraz sa ich späť vracia až 92%. A sme v tom najlepší z celej Európskej únie. Bioodpad ako šupky z jablk a zvyšky z jedál tiež vieme zhodnotiť. Skončí na komposte a spraví sa z neho výživa pre rastliny. Tak si to teda zhrnieme. Plasty hádžeme do žltého kontajnera, papier do modrého, sklo do zeleného, bioodpad do hnedých špeciálnych kontajnerov a do čiernych všetko ostatné. Takže teraz už vieš, ako na to. Spoločne sa môžeme tešiť na krajšiu a čistejšiu planétu.